Ahojte, vítam vás na mojom kanáli, na mojom YouTubeovom, kde, ako by som to povedal, kde vysvetľujem nejaké veci ohľadom PlayStation veci, čo sa týka buď sluchátiek, ovládačov alebo nejakých hovadín. Takže teraz by som vám chcel predstaviť, vlastne minule som vám predstavil tieto sluchátka Pulse Elite a vlastne reklamoval som ich skrz toho, že vrzga tento náhlavný remeň. Chcem vám ukázať nejaké veci ešte ohľadom toho, aj ako môžete vidieť, tak čo sa deje vlastne po nejakom používaní tých sluchatiek, ale rozmýšľal som nad tým, ako to vyriešiť alebo spraviť, tak došiel som na jednu takú vec a teraz vám to tu ukážem, ale dám to tak na sedláka, nebudem tam riešiť nejaké hladiny, ale musím povedať, že tie sluchatka sú fakt dobré. Viete si ich nastaviť, keď máte PlayStation a kúpite si k tomu PlayStationu vlastne tieto sluchatka, tak viete si tam nastaviť fakt veľmi veľa vecí. Ten equalizer ponúka strašne toho veľa, aj ten audiozvuk, aj ten Dolby Atmos, aj všetko, že naozaj, že ponúka tam toho strašne veľa v nastaveniach a viete si to nastaviť podľa seba. No, takže chcem vám ukázať ten náhlavný remeň, ako by ste dali dole, keby náhodou vám začal vrzgať alebo niečo. Takže tu máte vnútri, takto keď si vytiahnete ten remeň a oddialíte to, tak tuto máte vlastne skrutku na krížový šrobovák. Chytíte krížový šrobovák, ja som si to už tak predchystal a odskrutkujete vlastne opatrne tú skrutku, čo tam máte, tak ju opatrne odskrutkujete, aby ste tam niečo nepokazili alebo neznehodnotili. Ja mám tieto slúchatka ešte v záruke, ale čo už, keď už. Takže asi takto. Hop, strelilo to. Určite tam majú oni nejaký adaptér alebo niečo na to, aby sa to nedialo. Vlastne nejaký prípravok, že keď vy to zaskrutkujete, tak ono to vlastne nestrelí. Teraz mi to strelilo. Takže nevedel som, čo sa udeje momentálne v tomto prípade. A strelili mi to asi aj na druhú stranu. Ale určite tam majú k tomu nejaký príprav. Ja sa s tým nejako už vysporiadam. Kašlem na to. Vyriešil som už horšie situácie a toto je asi najmenej. Ale verím pevne tomu, že mi to tam strelí. Toto je taký, jak by som povedal. Dá sa všetko vyriešiť. Hop. No, ale je to tam. Je to tam. OK, takže tu máme ten náhlavný remeň. Zvykávajú by s tým také problémy, že on vrzga v podstate ten remeň. Vy by ste si ho mali vedieť vyťahnuť vlastne z tohto púzdra opatrne, jak človek, jak debil, aby ste nepoškodili vlastne to púzdro. A tu máte ten náhlavný remeň. Vlastne sú tam pružinky, ak som predpokladal, a máte tu uchytenia. Zvykáva sa stať, nie že zvykáva, ale áno, zvykáva sa stať,
že on vlastne ako keby vrzgal. Vidím, že sú tu klipsne, vlastne, ktoré to držia. Vlastne tu máte vy nejaké klipsne. Tu máte na tom háčik, keď sa tak pozriem, jasné, je tam zarážka, ktorá vlastne drží ten klip, aby neutiekol ďalej. Takisto to máte aj na druhej strane. Takisto je to aj na druhej strane, keď sa tak pozrite na to. A tým pádom, jak tá strunka chodí hore-dole, tak to zvykne vrzgať od tie vlastne umelohmotné časti. Takže preto to zvyklo vrzgať, alebo skrz toho, že nedoliehali vlastne tieto časti na tú druhú časť a nevznikol tam vlastne priestor, medzi ktorým by chodila tá pružinka. Ja si aspoň to myslím. Neviem, jak síce toto dám naspäť, bude to zaujímavé, ale hovorím, oni majú na to nejaký prípravok alebo tak, ale popasujem sa s tým, nebudem to teraz riešiť, lebo by mi to asi dlho trvalo. Možno ani nie. Lebo oni to vlastne podľa mňa majú tuto nejakým spôsobom uchytené. Uchytené ako mačka mačence. A tým pádom, jak si to oni natiahnú, oni to vlastne takto nejako tam majú zapojené, hej. Tam majú zapojené, tak toto oni tam našrobujú týmto spôsobom a tým vlastne znižujú ten tlak, alebo jak by som povedal, to aby to nestrelilo späť, vlastne aby sa im tá pružinka nevrátila. Takže toľko k tomu by som povedal. A ešte som vám povedal jednu vec, že ako to vyriešiť, ten spôsob, že aby sa vám toto nedialo, aby sa vám vlastne toto nedialo, a keď si to môžete takto pozrieť, všimnúť, tak ono vám to ako keby sa lámlo v tejto časti. Ale ja to spravím tak totálna sedláka, teraz vám to ukážem, že ako by ste k tomu vedeli buď predchádzať, alebo vyhnúť sa tomuto, aby sa vám to nezlomilo. Ja mám dosť malú hlavu a aj tak sa mi to stalo. Aj tak sa mi to stalo, že už sa mi to asi ide lámať, ak ste si to všimli. Používam ich tak často, Takže, ale predtým, ako to urobím, tak ukážem, tak by som povedal, tak sa pokúsime vlastne vrátiť toto späť nejakým spôsobom. Ale akým spôsobom, to neviem, ale zaujímavé bude vrátiť to vlastne do toho remienka. Počúvajte sa, to bude zaujímavé. Alebo ani nie, v pohode to je. Trošku to tu kmásam, ale ide to celkom dobre. Nie je to žiadna veda, alebo niečo. Ináč, pozeral som tieto popruhy vlastne, náhlavné popruhy na tie Pulse Elite, ale neviete ich dostať, viete dostať vlastne len na Pulse 3D. Neviete dostať tie náhlavné remienky na Pulse. Čo sú to? Pulse Elite. Tie Pulse Elite či Pulse 3D sú síce tichšie, ale Pulse 3D sú ľahšie ako Pulse Elite. Tým pádom tam majú asi menšiu záťaž, by som povedal. Menšiu záťaž. A
ak majú menšiu záťaž, tak neuvládzu, keby ste ich namontovali na Pulse Elite, tak asi neuvládzu tú tiahu tých sluchatiek a budú vám asi padať. Ja som to rozmýšľal nad tým, že kúpim si ten náhlavný popruh a vlastne namontujem ho na Pulse Elite. A tým pádom znížim vlastne hlučnosť toho popruhu. Ale nie je to také jednoduché, jak sa zdá. Takže som to neriešil a mám vlastne len teraz momentálne Pulse 3D či Pulse Elite, pardon. Pulse Elite. Mám len Pulse Elite. Takže namontujeme to tam. Ale to asi mimo kamery, lebo toto im bude trošku možno aj dlhšie trvať. Ale keby ste chceli, tak to tam namontujem na Magora. Alebo prečo na Magora? Úplne jednoducho to tam spravím. Aha, hop, urobím toto. Toto spravím. Nie je to také ťažké, jak sa zdá. Hop, hop. Takto. Hop. No poď. Takto. Takto. Bam, bam, bam. Máte tam takú drážku, musí vám do toho zapadnúť. Keď vám do toho nezapadne, tak ste v péčku. Jemne, nie tak retard. Jemne to musíte vyťahovať. Takže tak. Dobre, jednu stranu by sme mali. Ideme na druhú stranu. Bam, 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 bam. OK. Stiahnete si ten náhlavný remeň trošku do začie. A tým pádom vlastne sa docielite tomu, aby ste sa dostali vlastne k tej drážke. Alebo k tomu, áno, k tej drážke. A takto si to opatrne jemne dáte. Nie na hlupáka, ale jak normálne človek. Hop, úplne jednoduchá vec. Takto si to tam pekne dáte. Takto si to tam šupnete pekne. A nezabudnite, musíte to mať vlastne v tej drážke. Musíte to mať v tej drážke. Ale tým, ak vy priťahujete ten šróbik, tú skrutku, by som povedal, tak vlastne sa aj dostávate do tej drážky, ale všímajte si to, aby ste to nepokazili a neurobili tam nejakú galibu. Takže pravá strana vždycky. Majte na pamäti, že ktorá je pravá, ktorá je ľavá, aj keď som to už asi prehodil, ale nevadí. To bude asi jedno, lebo ten popruh, keď aj máte na hlave, tak ono vám to ukazuje len vlastne tie mušle, že ktorá je pravá, ktorá je ľavá. Ono vám to neukazuje to, ktorá strana je tá náhlavná, ale ktorá mušľa je pravá a ktorá je ľavá, pardon. Toto vám asi zavadzá tuto. Takto. Dobre. A teraz sa vlastne dostávame k finále. Stiahnem si to pekne dole. Dám si sem. Sem si dám tu. Pardon. Sem si dám vlastne ten popruh toho.
som dostal hotovo. Mám to naspäť. Hotovo. Sekunda, vyskúša. Tej mi to veľmi vrzgalo, ale keby vám to vrzgalo alebo tak použijem vazelínu. Špeciálnu vazelínu, ktorá chráni vlastne... je to technická vazelína, ktorá chráni umelohmotné časti. Používa sa v rôznych priemysloch, kde sa využíva na mazanie buď nejakých pneumatických častí alebo jak by som to, gumových častí. Je to biela vazelína šetrná na gumové povrchy, umelohmotné a vlastne neznehodnotí ich, nenapúčia alebo časom, jak by som to povedal, nespráchnivejú, že nezlomia sa, nestvrdnú. Dobre, tak ako by v podstate nemali. No, dobre, takže toto je vlastne to, čo som vám chcel ukázať, že ako odmontujete ten náhlavný remeň a ako ho dáte späť. A tá vychytávka k tomu, aby vlastne ste nedosiahli to, že, alebo nestalo sa vám to, aby ste to zlomili. Tým pádom vlastne, ak vy uchytíte vlastne ku kostre tým sluchátkám túto vnútornú časť, tak tým vlastne ich aj spevníte a tie sluchátka vlastne budú obopínať tie vaše uši lepšie a vznikne tam lepší, jak by som to povedal, lepší zvuk, lebo vy, keď ich budete vlastne, to som urobil s ústami všetko, lebo vy vlastne, keď ich budete, tým pádom, ak sa budú pritlačať lepšie k ušiam, tak budete aj lepšie počuť. A nebudete počuť okolitý hluk, samozrejme. No a teraz k tej vychytávke. Takže, ja som nad tým rozmýšľal, ako je fakt, toto dám fakt tak na sedláka. Dáte tam úplne rýchlopásku, ako to je len taký, neviem, jak by som to nazval. Dáte tam rýchlopásku a vy to vlastne pomocou tej rýchlopásky stiahnete. Úplne to stiahnete jednu stranu, takto, ale samozrejme padá to dole, sakra, s tým som nepočítal, nevadí, nejak to vyriešim do budúcna, takže jedna strana, aby som to mal pekne narovnako, takže dám do vonkajšej strany tiež túto časť, druhá strana. Ako tým, že sú tie sluchátka z umelej hmoty, nie, padá to dole. Je tam ten sklos, čo pojebané. Vadí. Je tam ten sklos, ale nevadí. Viete to ešte vychytiť tým, že vy, ak to dáte takto, tak viete ešte vyjebať. Ale to, že je to tvarovené tak, že vám to kolže dole, tak môžem sem dať ešte rýchlopásku na to. Dočkajte, pre srandu to spravím. Sekunda, hneď sa tu. No som tu. Takže, jak to je dole, ak to máte dole a tým pádom, jak sa vám to sklza, vám môže sklzať dole, lebo vidíte, že je to do konusu. Takže, najebeme tam toto na kokota, ako na sedláka porádneho. Takto. Ja mám tú pásku predĺženú, nevadí.
urobím to takto. Dám to na... Dám to fakt, že na kokota. Takto. Tak. Dobre. Vlastne my potrebujeme dosiahnuť len to, aby nám to nepadlo. Vlastne. Nepadlo. Ale tým, jak sa mne to ohýba, aby som nechcel spraviť to, že ako môžeme to tam dať na 3. Tu už mám dosť málo miesta, ale vyjebem s tým takto. Tuto som to dosť zatiahol, nevadí. Nič sa ide, dáme to znovu na hore. Znovu to dám hore, takto. Bandia, dobre. Teraz spravím toto. Dobre, urobíme toto. Hop, hop. Ja viem, bude to škaredé, blabla. Dobre, takto. Teraz to dáme takto. Mohol som to urobiť inakším spôsobom, ale nevadí. Teraz to dáme takto. Vždy je to lepšie takto, lebo vlastne ak to uťahujete túto stranu, tak vlastne táto strana vám pôjde vyššie. A tým pádom táto strana môže ísť tiež vyššie. Takto. Takto. Vy to dáte takto. Na klepáka. Dobre. Jedna strana. Druhá strana. Toto mám dotiahnuté, toto mám dotiahnuté. Teraz by sa vám to v podstate nemalo. Teraz by vám to v podstate nemalo padať. Takže keby ste si kúpili Elite Pulse, takže takto ich vytuningujete. Bez toho, aby ste si zlomili vlastne tú náhlavnú časť, tú kostru. No. Takže ešte spravíme menší tuning. Ale hovorím, bez problémov. Mikrofón super, slúchatka super, nemôžem nič povedať k tomu. Len tá kostra je taká dosť nepodarená, vlastne tá konštrukcia by som povedal. Nie ako kostra, ale konštrukcia je taká dosť nepodarená, neviem, tak je to lacné, ale tak tie slúchatka, tie mušle sú vlastne dosť profesionálne, aspoň to hovoria, tak sa tvária. Takže takto by som to spravil. Takto by som to asi urobil. Ja. Tak lepšie. Tak by som tomu dal na tvár. No. Takto by som to asi ja nejak spravil, nejak by som to ja vytuningoval, alebo jak by som to ja vlastne urobil. A tým pádom, jak vy rozťahujete tie sluchatka, vidíte, už sa to vlastne neoddeluje od tej vonkajšej časti tej konštrukcie. Vidíte? Už sa to vlastne neoddeluje od tej vonkajšej časti, od tej konštrukcie. A keď si to dáte vlastne v podstate teraz na hlavu, tak to aj vlastne je také pevnejšie, by som povedal. Je to také pevnejšie. No. Takže toľko k tomu. A toľko k tomu som chcel ešte povedať vlastne, alebo vyjadriť sa vlastne k týmto sluchatkám. To som mal asi tak na srdci. Na jazyku by som povedal, že takto to vlastne vytuningovať. A hovorím, že ospravedlňujem sa za tie zvuky, ale všetky som robil s ústami, žiadne pičoviny, takže
Takže toľko k tomu. Nestrihám video ani nič také, takže ďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí sa buď prišli pozrieť, alebo ktorí si pozrú záznam. To je vlastne všetko k tomu. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem a majte sa, pekný deň vám želám, pekný večer a pekný deň. Ahojte, čaute, čaute. Takže tak.